Čaute patroniaci, tu za mňou je môj hotel, docela lacný. V centre je Kabukicho, štvrtí Kabukicho. Tu je parkovisko, nad ním je baseballové ihrisko, tréningové. My tie rozmýšľam, že by sme tiež niekedy išli. A keďže nie každý deň je možné točiť, aspoň pre mňa, lebo ja nedokážem piť každý deň, a keď si vypiem, ja som deň mŕtvy, tak chcem robiť okrem nočných vlogov občas aj takéto denne. Za touto vežou sa mám stretnúť s dvoma Slovakmi, taký slovenský pár, ktorí prišli práve do Tokia, respektíve včera, alebo predčerom. Tak uvidíme, či budú chcieť ísť na kameru, alebo nie. A ukážeme si dneska všelijaké miesta. Ideme do Shibuya, tam, kde je tá najväčšia križovatka na svete pre chodcov. Všimajte inak predo mňou tieto tu veci, to sú také pánske host kluby, čiže sú tam sami chlapi, takýto vymodení. A je vstup iba pre baby. Oni sa volajú, že hostovia. A fičí to tu vďaka tomu, že Japonsko je fakt strašne asexuálna krajina, mám pocit. A snad iba v Japonsku sú ženy ochotné platiť za to, aby pili s takýmito vrabčakmi 40-kilovými. Toľké peniaze, mnohé z nich to že vraj dokonca finančne zničí. A som počul aj prípad, že jedna napokon sa zamilovala do jednoho z nich a potom on samozrejme ju bral iba pre peniaze, potom ho zabila. Ale to si povieme tiež ale v normálnom vlogu, ale inými slovami, lebo nie všetky slova sú prípustné na YouTube. A tuto je také centrum, kde by som sa mal stretnúť s tými dvoma Slovákmi. Alebo slovenským párom. Pozrite tento taxikár, jak na mňa počka. Mohol kľudne prejsť, ale oni tu takto proste vám zastavia, napriek tomu, že to nebol prechod a počkajú. Takže je tu slovenský pár, som zabudol vašom. Ahoj, David. David a Carmen. Ideme si dať hneď prvé pivo. Ináč zaskočila nás tu vec. Normálne nám ženská ukázala na papieriku, že pred piatou musíme, ak si chceme dať alkohol, si objednať nejaké, čo to je, predjedlo alebo čo? Appetizer. A že keď nechceme, že nemôžeme piť alkohol, tak nás normálne donútili a ešte nás zaučtujú za toto 2,50 €. No. Takže kde to bolo? Ona to na nejakom papieriku to priniesla. Asi to už nenájdem. Tu je to. Si to keď chcete si to zastaviť, asi to preložte. Mne sa to nechce. Takže na zdravie. Na zdravie. Tam je Kabukicho a my sa presúvame zo Shinjuku, čo je táto štvrť, do Shibuya. A je so slovenským párom žijúcim v Holandsku. Ideme na najväčšiu, toto je celkom veľká križovatka, ale my ideme aktuálne na najväčšiu križovatku na svete pre chodcov. Ideme po ulici, toto na nás vyskočilo. Koľko to stojí taký pes, sú tam ceny? 50, čo? 550 tisíc? Wow, to je nejaký drahý. To je veľa, nie? 550 tisíc, koľko stojí mačka? Čo, skoro milión? Sú nejaké špeciálne. Dobre to tam vidím. Nerozprávajú. Sú je tam niekoľko čísel, tak neviem, ktoré je to ono. Táto mačka, koľko stojí? No, 5000 eur stojí tento kocúr. 5000 eurový kocúr. Wow, tento koľko stojí? Tento skoro milión. To je asi najdrahší. Či to je... Aha. Tento je tam spí. Tento je najdrahší, ne? Ne, tento ešte spí. Tento... Ne, počkaj, to je tento. Bielý, no. 880, 700. Čo je za rasa? To sa oplatí potom pestovať takýchto psov, ne? Máte ich tu zaradené od najlacnejšieho, tento kocúr 572, až po najdrahšieho, ten je 1,3 milióna. Ale je dosť možno, že tieto baví budú drahšie. Politici tu otravujú ľudí ešte aj na ulici. Pozrite na tie japonské tváre a všetci sa tu fotia, čo? 3D mačku. Teraz je tam jej. Akého bude 3D mačka. Vedľa nás sa nachádza najväčšia metrostanica na svete. Metrovlaková stanica. Musíme počkať, kým vyskočí mačka. Máme 3D mačku, len
Trošku mi to tu preskakuje. A teraz by to malo byť lepšie, či ani ne? Stále preklikáva tá mačka, čudná. Nevadí, ideme ďalej. Ideme z jednej metrostanici, z najväčšej na svete, na druhú metrostanicu a dievčatá sa tu na mňa pripravujú. Videli Martina, tak sa robia make-upy. Museli sme si to natočiť. Ideme ďalej. Takáto baba ku mne prišla, pozerajte. Čo hovorí po slovensky? Také metro sú ešte značia, asi si to chcem natočiť. Odložím si karty. Neviem, čím češky nepočujem. Hm? Čo? Pozrite na to mini stupňu tam. Chcem natočiť tvoju reakciu na toto. Na čo? Čo to je? What the fuck? To je pointa? Neviem. Ty mi povedz. Tuším, sme teraz na Shibuya Crosswalk. Shibuya Crosswalk je najväčšia križovatka. A tuším na svete, čo sa týka chodcov. Pozrite, teraz sa dala všade zelená. A úplne sa rozvalili na všetky strany. Postavíš, tu keď sa postavíš. No. A teraz ja zrovom fotek a ťa odfem, to rovno budeš predpustovať. Je to tak. No tu je Hachikope socha. Šialenstvo, ne? A ľudia tu stoja radu na to, aby sa odfotili s obsom, sochou psa. To je ešte horšie, ako ne. Las Vegas, tá tabula, vieš. Las Vegaská tabula, welcome to Las Vegas. Pozeraj, teraz sa spustilo ten počet ľudí po ceste, prechod prechodcov. Wow. Že vraj na jednu onu tu prejde koľko? 2500 ľudí. Toto Tokyo Drift ste videli, nie? Toto je tá križovatka, čo je? Toto točilo sa. Ale už o chvíľu budeme mať červenú, mám pocit. Už nestiháme. Ty vole, koľko ľudí. To vyzerá križovatka, ktorá má jeden pruh, druhý pruh, tretí pruh, štvrtý pruh, niekoľko cestná križovatka, o chvíľu naskočí zelená, nikto tu není, hej, na ceste, zatiaľ iba auta, ale už sú pripravené dávy, že? A budeme možno aj zavádzať trošku a rozbehnú sa asi do 10 sekúnd, predpokladám, že do 5. A toto je tá križovatka, kde sa točil Tokyo Drift, čo tamto, a už je zelená. Pískajú a odkiaľ pôjdu auta. Pozri, táto s dvoma telefónmi trčila. Tam už idú auta, no. Hneď vedľa križovatky máte hranaté melóny na predaj za 18 tisíc. To je 10 tisíc je 60 eur. 100 eur, no.
Vieš, že oni robia aj tie ovocie muslimy. Ďalšiu vec, čo si ideme ukázať, keďže tu máme fajčarov, sú fajčarské boxy, takto priamo na ulici. Shibuya, presne odtiaľto, tým smerom išlo to Tokyo Drift auto. To je fajčarská ona. Ako? Aha, to je fajčarský kútik. Tu sú populárne Mario Kart. Môžete si zaplatiť a budete po Tokiu takto jazdiť. Po takýchto, na takýchto autičkách, motokárach. Priamo cez Shibuyu. Ľudia sa opäť zhromažďujú. Livestreamery a tiktokery sa pripravujú na natáčanie. Otázne je, kedy je tu najviac ľudí. Ktorý čas? A už sa to rozbieha tam vzadu. Zo všetkých strán. Tejto križovatke je historku, tedy keď točili rýchlo a zbesilo v Tokiu, tokiuskú časť, tak jak tu prechádzalo to auto, potrebovali to tu natáčať na 15 minút na tejto križovatke, im to zakázali. A tak vymysleli to iným spôsobom, vybrali si náhodného človeka, že dáme ti toľkoto a toľkoto peňazí, ale musíš zobrať na seba, že si režisér. On povedal, že dobre. Tak zatkli tohto pseudorežiséra, ktorý si zarobil a oni si natočili svoju scénku v noci. Sme teraz ináč dole pod tým prechodom prechodcov a je tu také, že pasáž, ktorá sa volá, že Fučov. A máte tu veľký výber jedál rôznych a s výkladmi. Napríklad tu máme čo? Nejaké čo si opražíte, vyberete ho, jak v Tajsku. A opražíte, oni vám to urobia. To je nejaká baba, poďme pozrieť čo, na čo baba tam čumí. Neviem, čo to je, nejaký majsen, alebo čo to je. Kreveta s tatarskou mačkou. To je z majonezu. Je tu veľký výber jedla. Ja som si vybral konečne. Po troch rokoch idem jesť zemiakový šalát, kurácie, ale ten zemiakový šalát hlavne a pozrite, není kde jesť, nie sú tu nikde stoly. Toto je jediné, čo som našiel, čo asi budem jesť tu. Niekedy tí Japonci, veľmi čudné to je, veľmi, veľmi čudné miesto. Kura, šalát, nabalil miliardu sushi. No, a to pôjde za minútu z jedera. Za minútu? No. Koľko si platil za túto? Za tú sushi? 1500... To sa dá? Koľko to je? Čo sme boli v Osake, tam by 7 eur? 7 eur, no. Tam by ten kamoš za túto zaplatil 60 eur, 50. Čo tam dáva? Nejaké meso? Alebo čokoláda? Tak ideme zase, pozrite koľko japonských dievčat tu je. A koľko máme? 5 sekúnd. Poď, ideme už. Tam. Ty vole, to je masaker. Z jednej strany dal, cítim sa jak v stredoveku, vieš, vojna keď je, keď utekajú proti sebe. Narnia. A my ideme do nich. To jak to chceš prejsť, to sa nedá. Oni ma stiahli tým smerom, tento dedo. To asi najlepšie počkať. Wow. Pozrite na tie pekné japonečky. Do toho Starbucks kafe asi skočíme večer a odtiaľ si natočíme pár záberov, že vraj je, čím viac je večer, tým viacej ľudí tu je. Tu asi prešlo akurát za túto zelenú 2500 ľudí približne. Pôjdeme asi aj trošku večer popiť a ideme hore eskalátorom okolo školačiek. Tu sú jedny školačky, tu sú druhé školačky s mini sukňami. Vybavujeme fotku so školačkami. How old are you? How old are you? 17. Oh, very good, very nice age. Yeah. I'm 23.
Cool, thank you very much. Thank you. You are studying or what are you doing? Studying English, yeah? Every day, yeah? Okay. So you are original Japanese? Yeah, Czechy, yeah? Have a nice day, yeah? Yeah, thank you, bye-bye. Stále idú za nami? Tu sa ináč tuším chodia baviť, no, tí mladí hore, na strechu. Tak ideme pozrieť. Pozrite, je to metro a tam nemáme. Skate park. Brutálny park na streche budovy, na štotom poschodí. Horolezecká dráha. Za chvíľu niekto za mňou pribehne, že nemôžem točiť, lebo tam bolo, že zákaz točenia, ale neviem prečo. Tu futbol sa hraje. Tuto hral ten Ice Speed futbal. Všetci. Je tu zákaz točenia a všetci tu točia. Ale keďže sme turisti, tak cudzinci nám je všetko prepáčené. Všetci sa dole fotia s háčikom. A pozrite, čo je tu. Háčiko je aj tu. A je tu aj veľa študentiek, ktoré sem chodia odpočívať do parku. Celkom zaujímavý park. Tam sú ďalšie študentky v minisukniach. You dance? Yeah. TikTok? Yeah. Yeah, okay, okay. Oh, practice. Wow. This is you? No. Kyutoga. Okay, okay. Yeah, okay. Hello, hello. How are you? Shy, no shy, no shy, shy. YouTube? Oh, no. You want YouTube? Eh? You want YouTube? You want to be on YouTube? Oh. No. No YouTube. Yes. Yes. Okay. Okay. YouTube. Can I take photo? Yeah. Can I take? Was there any just a selfie. Can oh, can I see this? Yeah. Yeah. Hey, one more shot. Japanese školáčky. Hey, thank you very much. Simi, you saw Malna. That's it. Bye. Diko, Simi, it's easier than Simi 30. Look here. Wow, koľko ľudí tu je. Hello, hello. Kámo, tu budem chodiť. Asi sa tu zdržím o 2 týždne. Ale si tak zavesím, ty si malo tak včera. Všimol som si už tam hore na schodoch jednu babu. A pozerajte, čo stále ide pred nami. Asi hľada nejakého Európana. Rozmýšľam, že sa aj prihovorím. Poď. Ale má okuliare, to má, neviem, nevzrušuje máte okuliare. No toto mi pripomína, čo som videl také video, že najmenší byt v Japonsku. A bolo to, dalo sa to pre nás cez Airbnb, tak schválne idem hľadať to video, že čo nájdem a či je to tá budova, lebo fakt veľmi malá. This is Japan's craziest apartment, hands down. I usually like to jump right inside, but you have to see this building from the outside to truly appreciate it at scale. Because this here, that is the entire building. That's the whole thing. It is 5 floors of triangular goodness. It's essentially like living in a Toblerone bar. Tak oni sa tu na bol už od včera či predvčera a včera boli na tejto ulici a hovoria, že je dobrá. Tak ideme omrknúť túto ulicu. Je tu veľmi veľa ľudí. Opäť obrazovky. A čo je toto za križovatku? Tam je nejaký poriadny Mercedes. Je to tu divoké. Máme zelenú, tak poďme. Prešli sme križovatku a tiež nás tu zaujalo toto. Tu hore máte obchodný dom. A hore, tá strecha, máme niekoľko poschodí zelene. Ale nie, že na rovinke, ale takto kopce zelene. To sú mi vieci teda. Po
Pokémon. Ak ste niekedy pozerávali Takešiho hrad, tak tu máte Harajuka stanica a pred nami sa nachádza Takešita Street, Takešiho hrad ulica. A my sme vo videu, či nie sme? Musíme ísť nižšie. Teraz moje nohy tam trčia. Anakonda, kladivo. A tu sme my. Počkaj. Tam, kde je kamera? My sme prišli a vyplo to. Zistíme, o čom je táto ulica, ale zatiaľ sú to v podstate čo iba suveníry, obchody, nie? A veľa ľudí tu je. A je to zaujímavé tu sledovať, keďže tu stále chodia ľudia, že ak vyzerajú. Čo sme to objavili? Čo to je? Tak poďme sa prekvapiť. Poďme sa nehať prekvapiť, čo to je. Cukrové vaty? Druhé poschodie. Ako to funguje? To je obyčajný obchod? Aha. Teraz mi príde povedať, že nemôžem točiť, ne? Môže, môžem poradiť. Cítim strašné sladké veci nejaké. Čo vidíš? 45 cm. 40 cm. Čo? Anatáva dokusím deska. Nie, doda to, mačka. Čo to? Čo je slobodná. Do you have a boyfriend? My friend is looking for a girlfriend. Are you interested in a European guy? Kawaii. Pozera na teba. Na teba, že kawaii. Kawaii znamená, že pekná. Je takúto veľkú, to zješ celé? Pozri, aké je to proti nej. Čo? To neznosť ani na ulici. Koľko to stalo? Thank you very much. Jednu vec, čo si určite dajte, keď prídete do Japonska, sú tieto palacinky. Brutálne palacinky. Ja mám najradšej tam tie banány, jahody. Počkaj, ktorá to bola? Tuším hentam za 640 a čokoláda. Wow, ale toľko príchuti. Brutalita. Pozrite takýto obchod, ale neviem, či nám dovolia natáčať. Hello, I make picture. Can I picture? No. No picture? Oh, okay. Inside, okay? No movie. To je Michael Jackson. A samurajský... Wow. Kostýmy. Pozrite na to. Za zákaz fotenia. Chodia, nemôže sa tu točiť, tak teraz točím na... Jak sa to povie? Na skrytú kameru na hodinkách. Ukáž nejaké šaty, ktoré sa ti páčia najviac. Sú to fakt brutálne kúsky. Ale viac menej ženské. Takto keby som chodil kámo po Pattaji. No. V tom šupane. A vedľa mňa môj v Hento. Pecka, ne? Chceš predstaviť takom do letadla postup? Cool. A ešte k tomu meč. Pecka. Škoda, bo ja mám rád, tak to si natočím. Škoda. A všimli ste si, že už nejak zapadá slnko? A už... Aha, tu zase nemajú stoličky, nemám si kde sadnúť, ináč by som si dal tú parádnu palacinku. To máš štve. A tu vidieš, že nejaké Európania tu pracujú, alebo aspoň tak, ktorí trošku... Aha, toto je tá kaviareň, kde som chcel ísť. Mini pi kafe, to chcem dať do vlogu. Dajú sa hladkať? Dajú, no. Káva nejaká vieren s prasiatkami. Toto sa mi páči, predstav si, že takto by si vyzdobil nejakú kaviareň v Bratislave. U nás prídeš a prázdna iba stôl stoličky, ne? Aha, tieto ak sú oblečené. Prosím.
cukríkové oné šialenstvo. Niečo si nechcete kúpiť na domov? Ó, oh, kawaii. Čo? To pozri. Lizatka. No, odfotiť sa vám. No, dobre. Veľa ľudí sa sem chodí iba fotiť, podľa mňa. A málo kto si to kupuje. Chceš s nimi fotku? Chceš s nimi? Hej, hej. Postav sa. Sa postav, povedz, že keď daj mi tašku. OK. Daj mi tašku. Daj mi tašku. Dobre. Pozrite, jak nastavili ruky. OK, OK, thank you. Arigato. Zase nejaké sladkosti. Toto neviem, čo je, nejaký los. Ale neviem, ako to funguje. No, ideme sa prihovoriť. TikTok. Čo robia? Fotky? Oh, pictures, where? Sme zo Strawberry Fetish, neviem prečo práve tak si nazvali tento obchod. Ale dajú vám tu nejaké sladkosti a to si môžete potom namačať do tohto. Tu si môžete urobiť fotku. A prečo sa to volá Strawberry Fetish? To nechápem. Toto sú presne ten štýl topánok, ktoré väčšina Japoniek nosí. S veľmi vysokou podrážkou. Čiže miesto 140 majú 150 cm. Aha, tam si akurát jedna skúša. Počúvaj, koľko, poď sa pozrieť, len tam si kúpuje jedna, neviem čo tu môžem natáčať. Koľko stoja? Pozri na tieto punk. Tak už opúšťame Takešiho hrad a teraz ideme vymyslieť s Petrom a jeho priateľkou, že kam ideme ďalej, čo? Ešte omrkneme túto ulicu, pozri, tam je sumo hore, vidíš naľavo? Sumisti v trenkách. A bežci sú tu. A opäť obchod s palacinkami, ktoré by som si hneď dal, ale nebudem to jesť na ulici. Ja si chcem sadnúť. Popri tom, ako jem. Čiže opäť, toto bola Takeshi ulica. Keď budete v Shibuji, tak choďte na Takeshi na street. Ak ste niektorí gitaristi, tak toto je možno obchod, ktorý by vás mohol zaujímať, ktorý sa nachádza hneď vedľa ulice. Množstvo gitár a nájdete to zvonku, to vyzerá takto. Má to niekoľko poschodí, pozerám, že až 3 poschodia. S gitarami. Čo? Možno až 9 poschodí? Nie. Táto budova má 9 poschodí. A asi iba 3 sú pre gitary. Wow. Približujeme sa opäť. Jak sa volala tá ulica? Tá križovatka? Shibuya. Shibuya Crosswalk. A že vraj večer by tam malo byť o mnoho viacej ľudí a malo by to aj pekne vysvietené. Ale nedalo mi nevybrať kameru pri takejto tradičnej japonskej ulici. Plne zaujímavých ľudí. Ako napríklad tieto Japonky v parochniach. 72. A tu stávajú ďalší most. Wow. Obrovské centrum. A tam je naša Shibuya. Rozvoľ tam vzadu, za týmto podchodom. Už sme tu, Shibuya Crosswalk, ale lepšie bude, keď sa natočíme túto hore zo Starbucks kafe. Uvidíme, či sa dostaneme túto k výkladu, k tomu sklu, lebo sú tam tlačenice, to je vidieť zvonku. A dáme si možno nejakú kávu. Thank you.
Čiže toto je najhustejší prechod prechodcov na svete. Pokoj je asi 8 hodín večer, štvrtok. Vyzerá to jak pred štadionom, keď skončil nejaký zápas. To je bežná premávka denná. Čo to je? Nie je toto? No... Resident Evil, no? To je nejaké anime alebo také niečo. Paid seat. Aha, toto sú reštiky. Aha, tu ľudia sedia normálne. V tých... Áno. Pozerajte, tu je kaviareň a ľudia tam sedia a pozerajú sa na výklad s figurkami. To už si videl? Vyzerá dobre, ne? A chodiať z celého sveta, len aby to, aby mohli sedieť. A čo je toto? To je ďalšia kaviareň. Pinšnicová kaviareň. Wow. Kámo, tam má veľký monitor. Ty vole. Tu si môžete pripojiť zrejme na veľké monitory, svoj laptop alebo čokoľvek. A tu by mal byť zase Pokémon? Niečo Pokémonové, áno. Pokémon Card Launch. Ja neviem, čo to je. Pokémon Card Launch. Môžeš zbierať tieto postavičky všelijaké gumené. Pozri, oni to vo veľkom kupujú a hrajú o kartičky. A to všetko iba kvôli rozprávkam, podľa mňa. Pozri, ak je oblečená zás táto baba. Čo to je? Popíja. Aj mladé baby, školáčky, čo? Jak tu behajú kvôli takýmto, neviem čo, Pokémonom. Čo tu robia? To je nenormálne. David, bizar. Keď sa pozrieme tu na vpravo, tak vidíš tie dve slečne, čo oni robia. Hrajú kartičky. Prišli si zaplatiť vstup, aby si mohli Pokémonu kartu hrať. No. Brutál, a tam hrajú ďalší. A tiež baba tam je. Hrajú Pokémon kartičky. V docela drahom, drahé reštike. A ďalší idú len. Už ťa, že či sa oplatí tá cena, alebo nie. 1650. A môžeš hodinu, to je časované, to vieš, ne? Iba hodinu a potom musíš zase platiť. Teraz British pub. Teraz už ideme úplne fakt, že náslepo. Počkaj, tu je nejak veľa svetla. Čo je toto tu naľavo? Oni vidia napravo svetlo. David, čo je toto? Pozrite, koľko ľudí, neviem, komu prejsť. Jaké sú iba šperky, nič iné. Prívesky, prstenie. Neviem, kam sa mám pozerať. A zase tu funguje to, že 2, 3, 4, 5, 6 poschodí a nájdete tam neskutočné veci na každom poschodí. No musíte vedieť, kde. Ktorým smerom ideme? Odtiaľ sme prišli. To je jedna možnosť. Druhá možnosť ďalej ísť tam. A tretia možnosť aj tamto vyzerá celkom živé. Čo? Tak kde ideme? Ideme na všetky smery. Toto je čo? Zas guličky. Tuto kebab má reklamu nad kebabárňou. Samozrejme nejaký kúrek. Postav sa tuto presne do stredu. Aha, tu máš aj krížik, presný stred križovatky. Sa robia fotky. Hello. A ideme tuším okolo Komenského, ideme cez tam tú uličku. Neviem, kde je to centrum, neviem skoro nič o tejto Shibui, ale pôjdem asi tým smerom. Tak poďme rýchlo, kým nás autobus neprejde. Britské puby sú tu populárne.
ale potom to máte aj typické japonské reštiky, ako napríklad toto. Myslíte, ak tu ľudia ide. S týmto si môžeš robiť fotky, aha, už to chápem. Tu si robíš tak, pozri, tu sú fotky, vidíš? Ty si môžeš použiť tieto, ne? Môžete si tu robiť takéto miliardy, takýto fotek, ja neviem, jahodu si dáš na hlavu. Alebo, čo tu je, medveďa. Hovno, pozri. Nechceš fotku s hovnom? Na hlave. Nejdeme sa pozrieť na chvíľu. Pikachu. Okuliare. Hovno? これね、これじゃつけたいみたいな感覚の。これつけて、これつけて。Hopsy. Ne, hovno máš dole. Pozri, tu je. Ale to je tuším do ruky. 500 to stojí. Čo? Tak to vyzerá automát a tuším 500-600 to stojí. Obsluha je tu celkom pekná ženská. Hľadáme teraz miesto, kde sa chvíľu oddychneme, sadneme a sa aj najeme. Tak nechám to na nich, oni sú predsa len dvaja, ktorí sa ku mne neprispôsobujú. Japanese špagety. Toto je moja polievka. Plody mora, ty máš čo? Ja som si dal chobotnicu. Tu máme taký východný blok. Halušky. Vajíčko, slanina. Keď nemáte vidličku, alebo lyžičku, alebo čo, tak si to musíte zjesť vypýtať. Ďakujem. A teraz sme si všimli, jedna už odchádza práve teraz. Všimajte, jak tu Japonky. Jedna Japonka sama je, druhá, tretia, teraz bola štvrtá. Takto sa tu chodí. No. Najsam, jak sa to povie, najosamelejšia krajina na svete. A už muselo aj toto prísť opäť. Že? Guličky vyťahovať. Nikdy nepochopíme, až koláčeky z guliček, pozri. Tam je týpek, no. Aha, tu máš chrobákov. To je hovienka, ne? Môžeš chytať hovienka. Počuj, poď tu, poď vyťahnuť sirupovú fľašu. Sirupová fľaša. Fotky? Aha, nohy. Podlezeš tam? Máme tu influencerku, pozrite v ružovom, ako stojí. Fotky. Chcem ísť ďalej, ale budem asi na zábere, nevadí. A hádajte, kde práve sme? Opäť na tom našom mieste. Shibuya Crosswalk. A je tu sa mi zdá oveľa viac ľudí. Pozerajte. Teraz takto vybehnú. Počkaj, kde sme? Tu, kde je ten hon? Aha. Ale je tu menej ľudí, sa mi zdá, či? Asi menej. Ale končí zelená o chvíľu. Ľudia sa tu fotia.